Vo vzťahoch sa veľmi často stretávame s tým, že chceme, aby sa druhý zmenil, aby si vstúpil do svedomia, aby prestal robiť to, čo robí, alebo začal robiť to, čo nerobí, a vynakladáme nie zriedka mnoho energie, mnoho úsilia, aby sa to stalo. Otázkou ostáva, existuje niečo, čo by sme mohli urobiť my na našej strane, aby sme mohli uľahčiť zmenu na strane toho druhého? Odpoveď je áno, a aj o tom bude dnešné video. Vitajte na videokanáli Martina Prodaja, vitajte na mieste, ktoré je venované osobnému a profesnému rastu, kde vám už od roku 2008 prinášam témy od zarábania peňazí až po zvládnutie meditácie. Ako som avizoval na začiatku toho dnešného videa, dneska sa budeme rozprávať o zmene. Zmene toho druhého. Predtým, než sa pustíme do samotnej témy, tak budem veľmi rád, pokiaľ dáte like alebo sa prihlásite k odberu tohto videokanála. No a teraz už poďme na samotnú tému. Veľmi často očakávame od druhých ľudí, že sa zmenia na základe našich prosieb alebo hrozieb, keď si všímame, že robia niečo, čo nie je dobré pre nich, alebo to nie je vhodné, užitočné, dobré pre náš vzťah alebo vzťahy v rodine. Veľmi často sa bohužiaľ ale práve stretneme s úplne opačnou situáciou alebo s opačným výsledkom, výstupom takého snaženia, a totiž to, že na druhej strane k žiadnej zmene nenastane. Druhá strana sa nechce zmeniť, sme potom z toho frustrovaní, nešťastní, a čo urobíme veľmi často, a to je to najmenej vhodné, je, že pritlačíme. Začneme stupňovať náš tlak. Začneme stupňovať naše výčitky, začneme stupňovať možno častokrát aj našu takú možno manipuláciu. Skrátka, dobre, začneme tlačiť viac na pilu v takej tej nádeji, že jednoducho na tej druhej strane tá zmena nastane. Ale čo keby sme sa na to skúsili pozrieť trošku inak? Čo keby sme si položili takú možno provokačnú a možno nie úplne komfortnú otázku, že či existuje niečo, čo by sme mohli urobiť my na našej strane, aby zmena pre tú druhú stranu bola jednoduchšia, možno prirodzenejšia, skrátka dobre, nemuseli by sme tlačiť na pilu. Našťastie odpoveď je áno, a na pomoc si zoberieme výskum alebo prácu veľmi známeho psychológa a psychoterapeuta Carla Rogersa, objaviteľa alebo tvorcu na klienta centrovaného prístupu. Carl Rogers bol zaujímavý okrem iného tým, že skúmal, či rozličné terapeutické smery majú nejaký vplyv na to, či na druhej strane nastane nejaká zmena. Samozrejme, aj v tej dobe, aj v dnešnej dobe poznáme obrovské množstvo psychoterapeutických prístupov, ktoré používajú rozličné paradigmy, rozličné koncepty, rozličné prístupy. Carl Rogers sa rozhodol, že bude hľadať nejakého spoločného menovateľa. To znamená, že ak odhliadneme od týchto rozličných konceptov, prístupov a teórií, existuje niečo, čo má každý terapeut a čo pomáha k zmene na druhej strane, k zmene u toho klienta, a prišiel na svoje veľmi známe tzv. Tri podmienky nevyhnutnej zmeny osobnosti, ale ktoré musia byť prítomné na strane terapeuta. My si to môžeme trošku upraviť a nadizajnovať ten setup trošku iným spôsobom a opýtať sa, existuje niečo, existujú nejaké tri podmienky, ktoré majú byť na mojej strane ako človeka, ktorý sa snaží o zmenu toho druhého, a odpoveď je áno. Poďme sa pozrieť na to, ktoré sú to tie tri Rogersom objavené podmienky. Skúsme možno začať na úvod len takou jednoduchou otázkou. Predstavte si, že chcete zmeniť toho druhého. Čo je nevyhnutné na to, aby sa ten druhý zmenil na vašej strane? Aký musíte byť vy? Čím sa bude prejavovať vaše správanie, váš postoj, vaša komunikácia voči tomu druhému? Aké tri podmienky by ste mali mať vy, aby sa ten druhý mohol zmeniť? Skúste sa na chvíľku zamyslieť
A ideme teraz do toho, čo vlastne Rogers objavil. Hovorili sme o takých troch základných podmienkach. Úplne kľúčová a najzákladnejšia podmienka, a možno ste sa trafili, možno nie, je empatia. Empatia skutočne patrí medzi základné podmienky, ktoré sú nevyhnutné k tomu, aby sa mohla druhá strana zmeniť. Čo to empatia? Pravdepodobne ste sa s tým pojmom už stretli. Je to schopnosť vcítiť sa do druhého človeka, predstaviť si, aké to je kráčať v jeho topánkach, predstaviť si, ako prežíva, čo prežíva, do akej hĺbky. Samozrejme, musíme si dávať pozor, pretože niekedy, pokiaľ to s tou empatiou preženieme, tak sa môžeme v úvodzovkách nenávratne ponoriť do sveta toho druhého a stratíme sa v tom. A to nie je úplne želateľný výsledok. Pokiaľ chceme pomôcť druhému k zmene jeho správania, jeho komunikácie, jeho jednania, potrebujeme pestovať na našej strane schopnosť vcítenia sa do toho druhého. Byť empatický. Je to pojem, ktorý sa v komunikácii, vo vzťahoch vyskytuje úplne štandardne, ale málo kto si možno uvedomuje, ako je veľmi dôležité práve to pochopenie toho vnútorného sveta druhého človeka na to, aby sa on mohol zmeniť. Na druhom mieste sa nám objavuje niečo, čo by sme mohli nazvať ako rídzosť alebo autentickosť. Je to súlad medzi našim vnútorným prežívaním a tým, čo vyjadrujeme. Pokiaľ chceme, aby nám druhý dôveroval, aby možno veril našim motívom, našim zámerom, aby veril tomu, že naozaj mu chceme pomôcť, je veľmi dôležité, aby sme boli transparentní, aby sme boli čitateľní. Pretože tým pádom môžeme začať budovať dôveru. Nehrozí z našej strany pre toho druhého nejaké ohrozenie. Naše motívy sú jasné, čisté, priezračné ako kryštálová guľa a ten druhý sa nemusí cítiť ohrozený. Čiže máme už na stole podmienku empatie, máme na stole podmienku rídzosti alebo autentickosti a aká je tretia podmienka? Tretia podmienka je pozitívne prijatie. Toto je niečo, s čím častokrát vo vzťahoch, v rodinách bojujeme. Pozitívne prijatie znamená, že berieme toho druhého taký, aký je. Veľmi často sa používa také slovné spojenie v angličtine unconditional positive regarding. Nepodmienečné pozitívne prijatie. Je to niečo, čo si vyžaduje aj od nás možno trošku viacej námahy, možno trošku viacej úsilia pri prekonávaní našej komfortnej zóny, možno viacej úsilia pri prekonávaní toho, aby sme sa naučili druhých brať a akceptovať takých, akí sú. Inak to je veľmi častý problém, ktorý sa objavuje alebo nastáva vo vzťahoch, že máme tendenciu tých druhých neprijímať. Chceme ich zaonačovať, chceme ich natlačiť do role, ktorá je nám príjemná, ktorá nám vyhovuje. Samozrejme, sú situácie, kedy je to jasné a kedy takéto úsilie je prirodzene pochopiteľné, zvlášť keď na druhej strane vidíme správanie alebo jednanie, ktoré je nebezpečné alebo deštruktívne, či už pre toho človeka samotného, alebo pre nás. Ale veľmi často sa s týmto postojom alebo prístupom snahy o zmenu toho druhého stretávame aj vtedy, keď je to len náš nejaký nekomfort, nejaká drobná prekážka, niečo malého nám nevyhovuje a máme potrebu toho druhého meniť. Inak prirodzene vo vzťahoch je veľmi, veľmi dôležité, že sa chceme cítiť prijímaní, chceme byť braní taký, aký sme. To, čo v nás je, čo sme na seba nabalili za tie roky života, skúseností, konfliktov, vzťahov a tak ďalej. Ale práve v tom okamžiku, keď nás druhí začnú brať taký, aký sme, tak máme pocit takého bezpečia, komfortu, pohody, nemusíme sa tváriť na niečo, nemusíme hrať nejaké divadielko. Takže, ak si položíme otázku, či existuje niečo, čo môžeme urobiť my na našej strane, aby sme tomu druhému uľahčili zmenu, tak máme niekoľko odpovedí. Predovšetkým je to dôležité byť empatický. Po druhé, je veľmi dôležité byť kongruentný, rídzi, skutočný, pravdivý. No a po tretie, je veľmi dôležité, aby sme toho druhého
pokiaľ je to možné, bezpodmienečne pozitívne prijímali. Samozrejme, tieto tri podmienky sú nevyhnutným, častokrát ale nie úplne dostačujúcim základom na to, aby sme mohli vytvoriť príležitosti, kedy ten druhý sa ten bude meniť. Ale ako to tak býva vo vzťahoch, v komunikácii, vždy je dobré začať nejakým malým, drobným krokom a tie malé, drobné kroky môžu byť práve postavené na empatii, pozitívnom prijatí a našej lídzosti. Tak čo, páčilo sa vám video? Ja verím, že áno. Pokiaľ to tak bolo, dajte like, dajte ho zdieľať, prihláste sa k odberu nových videí. Takisto nezabudnite navštíviť moju webovú stránku martinprodaj.sk, kde nájdete množstvo zaujímavého bezplatného obsahu. V tomto okamžiku je to z mojej strany všetko a teším sa opäť dovidenia pri niektorom z ďalších zaujímavých videí.